Trenerze, zwycięstwo w turnieju i ostatni mecz wysoko wygrany również 5-1 z Litwą. Jak trener oceni to spotkanie? Musím sa vrátiť k včerajšiemu spotkaniu. Zapóźno sme skončili, chlopaki mali kde okolo polnoci koláciu, kým usnuli, prosto bola nejaká druhá, tretia hodina. Ten meč nemali sme taký, alebo nerušili sme sa po tej tafli tak, jak tie ostatné dva meče, ktoré trvalo, kým závodníci vešli v tempo a myslím, že aj tá Litva Diše zagrala na turnaji najlepší meč. Dobre bronili ich brankár, hrali dobre odpovedelne, hrali zodpovedne stylu, dobre bronili a nám trošku braklo v skutočnosti aj prvé dve tercie. Mali sme kilka převah, mali sme převah 5-3 a buď sa to zle odbilo, alebo to ubronil brankár, alebo sme trafili slúpek. Poprostu nechcelo nám to tam padať. Zmenilo sa to až v tretej tercii. Myslím, že tam už sme dominovali, překonali sme brankára aj převah a myslím, že zaslúžené víťazstvo aj na tom turnieji. Dzisiaj taka przeważyła gra indywidualna kolejny raz Alana Łyszczarczyka, bo te przewagi właśnie nie wychodziły, dopiero za trzecim razem padła bramka. Tak, Alan je roznicový závodník, po prostu. Alan je závodník, ktorý dokáže sám, respektíve dokáže punktovať, alebo respektíve v tých decíziách a v tých klárovných situáciách buď dať finálne podanie do pustej branky, alebo jak pokazuje v každom tom meču, má perfektný strel, vie to trafiť a aj keď jemu to na počiatku, alebo v tých prvých dvoch terciách nevychodilo, v tretej to aj on zlomil. Vážnu branku strelil na konci druhej tercii na 2-1, ktorá nás trošku upokojila, ale myslím, že nielen on, ale aj celkovo tá družina, každý si v tej družine zastal svoje miesto, spravil svoju robotu a samozrejme máme tú družinu poskladaných aj z Valčákov, aj z líderov a máme to aj poskladaných z tých závodníkov, ktorí majú o tých losách spotkaniach decidovať a práve aj Aran zrobil to, čo sme od neho očekávali. No jest kilku zawodników, którzy pewnie na mistrzostwa nie pojadą. Czy trener już jest jakby gdzieś tam w głowie, kto może ewentualnie ja to zaskoczyć? Tak, v ogóle to takto nestaviam. My máme dlhý sezón, máme kilka akcií. Každý závodník, ktorý príde tutaj na zgrupovanie, príde na turnaj, má šancu. Nevedomo, čo sa vydaří za pol roka, kto bude zdravý, kto bude kontuziovaný. Poprostu zabačíme, kto bude mať akú formu, nikoho neskresláme. Chceme mať čo najviac závodníkov prigotovaných do toho Grona, lebo napravdu 10. mája mistrovstva je pre nás bardzo późno. My už sme prizvyčajení, že už v tom okrese 3 týgodne všetci trénujú letné prigotovanie. Takže celý ten systém aj toho prigotovania, toho BPS-u budeme voliť tak, aby sme mali, ja neviem, 28 závodníkov na tafli plus 4 brankárov. Takže tu potrebujeme napravdu duže gro tých závodníkov a zabačíme pod koniec sezóny, keď budú tie decízie, kto bude zdravý, kto bude v jakej forme a ja by som to takto vôbec nestal. Czy trener jest zadowolony z tego całego turnieju, no i z tych rywali, którzy nie byli jakby wysokiej półki? Tak vysokej púlky. Ja si myslím, že ani jeden ten meč nebol nejaký ľatvý a my sme tým protivníkom postavili tú družinu. Tu bola možnosť dať pokazať sa mladým závodníkom a mali sme dużo tých mladých závodníkov. Mali sme 8 závodníkov z mistrovstiev a ostatní závodníci boli buď debitanti alebo chlopaki, ktorí neboli dlhšiu dobu tutaj v kadre. Takže aj z toho punktu videnia som zadovolený, že sme zvládli všetky tie 3 meče, zvládli sme ich herne, zvládli sme ich brankovo, dali sme dużo braniek hladných, málo braniek sme stratili. Takže ja som zadovolený, jak tí chlopaki spolupracovali, ako sa zachovívali. Som zadovolený z ich podejšťa a myslím, že ideme v dobrom kerunku. Dziękuję.